Ahojte, devčatá, tu Oľa. Dnes bude trošku neštandardné video. Dnes som chcela natočiť práve na YouTube tak viac vlogovým štýlom. Video, kde ukážem, ako prebieha proces natáčania modelky. Chcem viac ukázať zákulisie, ako to celé prebieha. Takže dúfam, že vás to bude zaujímať a že si užijete toto videjko spolu s nami. Základná výbava ku každej modelke. Máme jednorazový pilniček, kefku, púšer, drievko, frezičky, 3 na odstraňovanie, na manikúru a na podbrús, lebo ten bude treba, a nožničky. Takže dávame rukavice a ideme na to. Tak, dám ti mikrofónik. Hlavne, aby fungoval. Takže toto je naša Ivka, dnes naša modeločka. Pozrieme sa, čo nám tu doniesla. 7-týždňové odrasty, teda sa odhadujú na 7 týždňov. Tu už vidno, čo predtým nejaká vstávaná francúzska, čo tu bolo. Tu sa prerábalo trošku skôr. Ivka je tiež manikérka, takže takto aj vyzerá, že jedna ručka je prerobená, druhá čaká. Ľavá. Tu budeme mať orľačiky. Keď to odstraníme, pekne nadvihneme a ukážem, čo dnes budeme robiť. Ideme? Ideme. Chcem ukázať bliky cat eye, že akým spôsobom sa dá robiť. Dynamické s duálkami. Dynamické s duálkami. To znamená dynamické, že chcem k jednej pesničke spraviť videjko. Dnes... Takže toto bude dynamické. A duálky na orle nechty. Tým, že tam máme ukazovačky také, ako máme, takže spravíme duálky na orle. Budeš takto? A zastav to, nech to nejde. Dobre. Často sa ma dievčatá pýtajú, že či pozerám na necht alebo do telefónu, keď natáčam. Pozerám všade. To je proste to zaostrenie, aby neušlo. To je veľakrát boj. Vždy teraz robím tak, že najprv porobím, aby už potom som mala len ten necht, ktorý natočím. Ale na začiatku určite neodporúčam, radšej vždy najprv natočiť, lebo keby sa niečo nepodarí, tak radšej potom ešte mať v zálohe pár prstov. Teraz to... maliček. Teraz točím ASMR a po brúske už väčšinou len striham, ale tým, že toto bude pekný zvuk, tak ešte natočím so zmäkčovačom. Ja neviem, kedy skončíme, Ivka. Keby ustrihnem do videa, to by bol content. Hlavne, keď spravíš všetkých 9 prstov a jeden si necháš, že natočíš a presne ten ustrihneš. Čo potom s tým? Tak nič, ten záber tam nie je. Nie je to pekné, ale stáva sa to všetkým. Takto u nás ručky vyzerajú po manikúre. My máme pauzičku na obed, teraz sa ideme najesť. Máme odstraňovanie manikúru, všetko za sebou, takže už pôjdeme na modeláž. Ivka, vidličku ti treba? Áno. A problém je, že mi dochádza pamäť, aj keď neviem, ako sa to stalo, lebo proste som sa na to včera pripravovala, ale musím teraz cez obed to trošku ako napraviť. Akože tá fľaša v strede. Áno. Musí byť. Ty kokos, pozri, čo mi Val poslala. Oh. To ako? To som napísala. Ťukla som do stola. Už hoci ako som videla ťuknúť do stola, ale toto výsledok nebol. Ja už mám tak pomilenú hlavu školeniami, že ja už normálne by som všetko chcela vysvetľovať. Duálky vyberáme predtým, ako budeme nechtiky odmasňovať. Čiže kým ešte tam nič nie je, potrebujeme hrúbku v apexe.
aby boli prekryté bočné hrany. Celkovo, keď neviete vybrať rozmer duálky, vyberajte medzi, ja neviem, 7, 8, tak vždy zoberte 7, zoberte tú väčšiu. Ako chceš dĺžku? Navrhni. No, 3. Tak daj mi ten kabel. Chudia držíš. Teraz kým túto prípravu robím, tak ťa vyspovedám. Ako manikérku, lomitko, modelku. Často sa baby pýtajú, že proste ako to, že mi nevadí, že ja beriem modelky ako manikérky. Ty si bola aj ako modelka najprv a potom si prišla aj na kurz. Určite to nie je rovnaké, pretože nikdy som, keď som bola len modelka, nikdy som nebola na teórii. Takže mne to dávalo iba to, čo som videla. Častokrát aj nevidela z môjho uhlu pohľadu. Akože ono jasné, že sa dá niečo odchytať, proste odkúkaš nejaké tie postupy, ale aj v cheky a takéto veci, to áno. Ale to mi napríklad vôbec nevadí, však však vypočuješ, že dačo budeš vylepšíš vo svojej robote, však prečo nie. Ja sa na to pozerám tak, že ako keby, keď tá manikérka príde ako modelka, že je to ako najlepšia reklama. Lebo proste vidí, ako to prebieha na vlastných rukách, odchádza proste s výsledkom. Mne aj tá komunikácia tam príde, že také, že proste kecáte s tými babami, že ste také podporivejšie, vieš? Lebo viete, čo prežívajú do lampy na 20. Trpezlivejšie. Áno, aj viete, ako tú ručku otočiť, ako pomôcť. Zase mne sa nepáči, keď radíte. Akože ty nezvykneš, ale sa mi stalo párkrát, že modelky radili a naradili tam také veci, že som potom prišla to vám kto povedal toto robiť? A oni, že no, modelka. Ja sa musím priznať, že veľakrát sa ma tie dievčatá aj pýtali, že ako to mám urobiť, neviem čo. Ja vrem, tam sa pýtaj, toto nie je môj kurz, ja ti nepoviem. Teraz v poslednej dobe som sa skamarátila s týmto štecom. To mám od Trendy Nails a na jednej strane sú syntetické štetinky a tenkienky sú prirodzené. Čiže perfektne sa s tým vtiera, takéto ako Ultra Bond do platničky a tenkienky je tiež super. Tak teraz tento mám u seba na stole. Akože na kurzoch nedávam dvojstranné štece, lebo potom všetky lampy sú, vieš, od gelov. Ako vieš odhadnúť, koľko toho gelu tam dať? Tak je to prax, že v podstate s praxou získaš už ten odhad, ale mne na začiatku napríklad pomáhalo, keď predtým ako vykladať gel, tak som priložila vždy prázdnu duálku na nechtík ešte raz a pozrela som, vieš, že koľko tam máš akože priestoru. Mám, svietime. No, celkom k svetu. Trošku by som toto ešte rozrovnala. Teraz obľúbený moment všetkých. Keď máš orláky a pri špičkách bývajú hrubšia vrstva toho gelu, stačí 60 sekúnd, aby to vytvrdlo. To treba poznať svoj gel. Ak ti normálne tvrdne aj v normálnej modeláži, tak aj v duálke vytvrdne dobre. Tu napríklad, keď odlepím duálku, tak vždy takto prechádzam s drievkom popri kožičke, lebo veľmi často ako keby ono to vyzerá ako zatečené, tu napríklad, ale to není zatečený gel, to je ten výpotok z podložky, ktorý posúvam pod kožičku. Čiže treba to dať preč, lebo inak tam potom zateče aj top. A už len tvár. No. Ideme. Čiks.
Akože dajme tomu. Dobre, a teraz hlavne rýchlo. Op. Á, vyšiel. Hurá. Takže takéto vyšli nechtiky. Ešte jedine zostáva trošku tvár šuchnúť, aby tu nebol tak doširoka. Toto robím už po tope, samozrejme. Vidno tam tú francúzsku. Jasné. Jasné. Akože odfotiť potom ketaj, to je výzva, ale tak. A tu tiež už máme všetko spravené, ale táto ručka asi pôjde na úplne iný dizajn. Toto je výhoda mať ako modelku manikérku. Proste je jedno. Je jedno, len nech to je. Nech to je. Aj keby každý iný je s tým v pohode. Aj keby dlhé, tak si potom skráti. Aj keby ostré, tak si potom zapiluje. Žiaden problém. Tu som skúsila, akože je to pekné a pekné to bude, ale ja som dávala takýto do modra ketaj a nepáči sa mi, že v určitom úhle, tu napríklad, že prisvietá ten rúžový gel pod tým. Keby bol mliečný, tak by toto sa tu nedialo. Takže ideme skúsiť dačo asi rúžovkasté. Alebo som rozmýšľala, že možno fialovú. Neviem. Ivka, čo ideme dať? Fialovú. Teraz ideme skúsiť a ak sa to podarí, tak to potom pôjde do videa. Ak sa to nepodarí, tak to nikdy neuvidíte. No, jedine tu. Tu som tiež skúšala ombrečko a nepáči sa mi to. Nevyšlo to tak, ako by som to chcela. Akože tá fialová by mohla sedieť s tou rúžovou lepšie. A teraz nejaké moje improvizorné pokusy spraviť francúzsku. Ale hlavne nechať aj širšiu líniu na tú francúzsku, lebo potom ju ešte budem brúsiť. No akože skracovať trošku. Keď pri ketaj sa vám stáva, že máte tu nejaké ťahy od štieca, že to vidieť, tak sa to skryje potom magnet to rozrovná. Takže nemusíte to vyhľadzovať na tejto etape úplne dorovna. Tak, body rastu na jednej výške vyzerá, že hej. Toto bude naša prvá vrstva. Kde je magnet? Bože môj, koľkokrát som už dnes povedala, že kde je magnet. Jedna strana, druhá. Tvoja mi nevyšla. Tak. A teraz špičku formujeme. Tu mi je nízko. Tak, Ivka, teraz nedýchame. Najlepšie je, že ja mám tak zaprašený telefón, že ja cez to ani nevidím. Ty sa tam čo hýbeš? Veľmi málo. Skoro nič. Akože celkom k svetu, ale dobre, to je len jedna strana. Ja tam nevidím, že vôbec. Počkaj. Stop. Tak. Akože ja do ďalky vidím horšie. A toto už je pre mňa ďalka. To poznám.
Nesmejem sa. Nemôžeš sa smiať. Ticho. Ja keď doma potom uvidím, že som vyšla zo zaostrenia, tak ma porazí. Tak ešte raz, treba bližšie. Dobre, a teraz normálne? A akože nie je to zlé. No, lebo nie, že nedýcham, ja ani nežijem. Fú, daj to do lampy. Nechcem to vidieť. Ale pekný, pekný. Fú. Takže takto u nás vyzerá jedna ručka. Idem ešte natočiť na Reelsko nejaké pekné zábery. A druhá. Druhá takto. Akože naživo to vyzerá lepšie, ten ketaj, ako takto na videu. Neviem, ako to idem zachytiť. Bomba. Bomba, pecka, štýl, neviem normálne, ktoré sú krajšie. Bože, ja neverím, že je koniec. Dožili sme sa. Ešte druhú daj. Ďakujem za spoluprácu. Áno, a ja. Za nové nechty. No, Ale môžeme povedať, že sme mali spolu krásny deň. To áno. Bože, no tieto sú úžasné. Úžasné. Áno. Mala som natočiť tvoju reakciu, ja natočím svoju. Pozrite.